Dobrý deň, vitajte na Liptove. To, čo vidíte za nami, nie je Chorvátsko. Je to naša krásna Liptovská Mara. Dnešná ponuka drevenička na prenájom v podhorskej dedinke Liptovská Anna. Poďme sa na ňu pozrieť. A sme tu, v Liptovskej Ane, za nami Šereňová skala, pred nami Jasná Chopok. Do nájmu typická drevenička jedna a vzadu druhá. Je tu aj studňa. Červený kýbel teplá voda, modrý kýbel studená voda. A vzadu ešte dažďová voda. Také ticho, že tu sa ani v noci spať nedá. Cez každú správnu dedinku potok preteká. Raj prameňov. A ak chcete takéto výhľady, tak za 30 minút ste hore na Čereňovej skale. V prípade, že máte záujem, volajte, faxujte, telefonujte alebo rovno príďte. Z Liptova vám prajem pekný deň a pri ďalšej ponuke. Dovidenia. Skoč po ten červený kýbel. Tu je